tejto X je pripojená cúvacia kamera, je pripojený navigačný systém NVN 300P od firmy Alpine. Ovládanie je, ako som už spomenul, veľmi jednoduché. Keď si chcem zvoliť napríklad nejaký zdroj hudby, je tu pripojený iPod a ako AV1 je pripojené DVDčko. Takže si zvolím napríklad DVDčko. Objaví sa mi ovládacie menu DVDčka. Vlastne môžem sledovať filmy. DVDčko momentálne v šetriči. Keď chcem zvoliť iný zdroj signálu, napríklad Bluetooth audio, stačí len kliknúť, zariadenie vyhľadá pripojený Bluetooth zdroj. My máme pripojený iPod. Z iPodu môžeme prehrávať klasické pesničky, alebo keď sa rozhodneme, môžeme prehrávať aj video. Pri zvolení filmov stačí naklikať film a v podstate za pár okamihov je film nájdený a spustený. Posledným zdrojom, ktorý sa dá zvoliť, je klasické autorádio. To je vlastne v skratke všetko, čo sa týka ovládania audio-video zariadení. Pre ovládanie ostatných funkcií stlačíme tlačítko zdrojov, preklikneme sa napríklad na navigáciu. Situácia je obdobná, naskočí klasický obraz s navigáciou a s plánovaním, vrátane zaujímavej funkcie cestovného počítača alebo nastavení, ako ich poznáte od spoločnosti Nav & Go. Môžeme zvoliť vlastne ďalší zdroj, ktorým je kamera. Pri zapnutí tejto kamery, kamera sníma automaticky zadnú polosféru auta. Takto ju môžeme navoliť na pevno, ale v podstate kamera z akéhokoľvek zdroja, keď dostanem napríklad na multi-info, ktoré nám zobrazuje dátum a čas, tak pri zaradení spiatočky automaticky dojde k prepnutiu obrazu na cúvaciu kameru. K systému sa dá pripojiť ešte jedna nezávislá kamera, takže môžete ovládať dve kamery. Čo sa týka ďalšieho zdroja, audio-video sme si prešli, navigáciu sme si prešli, kamera, to je samozrejme, a ovládanie telefónu pripojeného z Bluetooth. Môžeme voliť čísla priamo klávesnicou, môžeme ísť do telefónneho zoznamu, môžeme sa pohybovať v prijatých hovoroch, môžeme sa pohybovať v zmeškaných hovoroch. Je to veľmi zaujímavé a jednoduché ovládanie. Zadávanie čísla môže byť priamo na klávesnici. Pri zadávaní z telefónneho zoznamu je zaujímavé radenie podľa ABCD, kde každým kliknutím sa posunulo o jedno písmeno v ABCD.